Naša najvyššia futbalová súťaž finišuje. Na programe sú už len barážové stretnutia o pohárovú Európu a takisto o zotrvanie, respektíve postup do ligy. Okrem toho sa nám začali aj majstrovstva sveta futbalistov do 20 rokov. Braňo Rado, dnes máme tém opäť nevýdane. Vitajte. Ahoj. Ahoj. Začnime asi ukončením ligového ročníka tej časti ešte bez baráže. Bol som v sobote na Slovane, bola tam fantastická atmosféra, viac ako 15 tisíc divákov, 15 606, ak sa nemýlim, čo je rekord sezóny, atmosféra skutočne vynikajúca. Akurát teda, že tá čerešnička na torte chýbala a tou čerešničkou malo byť víťazstvo Belasich, tí prehrali s Podbrezovou ktoré šičku si zobrali podbrzovčania, ktorí vlastne začali lugu víťazstvom nad Slovanom a ukončili sezónu výťazstvom, aspoň teda tú, tú dlhodobú časť na Slovanie. Ja si myslím, že celkom zaujímavý futbal. Vlastne Slovan mal šance, nebolo to tak, že by, že by nemohol skorovať, samozrejme, však sme videli, Malik mal niekoľko príležitostí, ktoré útočník takéhoto, takéhoto rangu by mal premieňať. Ale ja si myslím, že to, to, to celkom zaujímavý zápas. Mňa len mrzí že iba na jednom zápase vlastne ligovom prišla takáto, takáto, návšteva, že škoda, že dlhodobejšie sa u nás stále to nevie uchytiť, že tí ľudia proste neprídu pozbudzovať ten tým, pomôcť tomu slovenskému futbalu. A to nie len teraz hovorím na, na Slován, ale aj na, do tých ostatných miešek. Teraz to bolo krásne zakončenie v Trnave. 6 gólov, dobrý zápas, otvorený zápas. Neviem, takto nejak si ja predstavujem tú Slovenskú ligu. Zaujímavé je pre mňa aj to, že samozrejme, bolo to orámcované tými oslavami, bolo tam veľa divákov, ako si spomínal. A Slovan už má titul vo Vrecku, čiže už tlak je fuč. Tlak opadnutý. A naozaj tí útočníci a legionári to boli v tomto prípade. No Malik mal 3, hádam 3, možno aj 4 šance. Ten ďalší striedajúci išiel po obrovskej chybe pod Brezovčanou 4 minúty pred koncom, alebo koľko sám na brankára. Nedal. Že ani v situáciách, keď by mal byť už naozaj ten tlak opadnutý, máš tam 16 tisíc ľudí, tak len sa baviť futbalom, máš tie šance a oni nie sú schopní ich premeniť. Takéto obrovské šance, lebo to sú naozaj tak možnosti... Zuberu, zuberu, to, je na, to, možno, že nemá tú hernú prax takú, ale je to jednoznačne, jednoznačne mohol robiť aj blafák, pomaly mal toľko priestoru a takú rýchlosť a toľko času, že to sa, to sa, priam pýtalo samozrejme. Čiže, tá... Zase, ano, dole pred Podbrezovou, dokázala majstra v sezóne zdola dvakrát, na úhoda na záver, ako by to orámcovala celú tú súťaž. Ale na druhej strane sa na jednej strane trošku nečudujem trénerovi Vajsovi, ktorý bol nahnevaný po tom zápase a po tej prehre s Podbrezovou 0-1, lebo asi si predstavoval, že tie oslavy... No to bol, ja som ho tam zažil na osla, tie oslavy vyšperkujú troch, trošku inak. Na druhej strane, že keď bol až taký nahnevaný, možno mohlo byť trošku nadvecov a predsa užiť si tie oslavy a dať najavo, teda, že si váži že teda získal ten titul a že je rád, že tí ľudia to prišli spolu s Belasimi osláviť. To by už asi nebolo, no. Ale hovorím, no, Slovan by asi v rámci toho, že je 5 krát po sebe majster a absolútny rekordér medzi slovenskými klubmi, tak nemal by prehrať zápas posledný sezón, kde má 16 tisíc divákov, doma by ho nemala prehrať, aj keď teda v pozmenenej zostave. Tá zostava bola veľmi výrazne pozmenená. Čavrič prišiel pred zápasom len o tesne po operácii, čiže čo sme sa minulý týždeň bavili, že ešte do posledného kola budeme zvedaví aj na boj o kráľa strelcov, tak Aleksandar sa do neho nezapojil a v podstate tá zostava bola veľmi, veľmi výrazne zmenená z Uberu, teda nemá Hernú Prax, ale viacerí z hráčov, ktorí nastúpili včera za Slovantu, Hernú Prax tiež nemajú čo, ale Bela si ich neospravedlňuje, lebo fakt v poslednom zápase to mohlo vyzerať inak. A ďalšia myšlienka je, že tréner Vajs po zápase znova poukazoval na fakt, ktorý už viackrát vyzdvihol, že nie je spokojný s alternatívami, ktoré v tom klube má. Má vynikajúcu základnú jedenásku, možno jedného, dvoch ešte priateľných hráčov, ale že tam ten zvyšok mu veľmi nepasuje. No, a znova avizoval veľké a radikálne zmeny. Ja by som povedal, že tréner Vajs už na konci vlastne tejto sezóny a hneď po tomto zápase začal s prípravou na ďalšiu sezónu. To znamená, opäť, asi to bola veľká výstraha pre tých hráčov, ktorí tam, ako to sám naznačil, 7-8 kusov tam nemá čo hľadať, proste nemá čo, čo v Slováne robiť. Už asi aj začíname zisťovať, ktorí to sú, lebo bolo to vidieť na tom ihrisku a áno, súhlasím zase s tým, že vieš, Barsegian podľa mňa zase ne, nemôže vyhovárať, že by úplne ten priestor nedostával, ale nie je to vidieť, keď príde na to ihrisko, tak je tam na môj vkus strašne, strašne stratený a, Možno, že sa môžeš baviť o stoperoch, ktoré dostávajú toľko priestoru, ale zase, sú rozhratí v druhej lige, však viem, že tam, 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 ich občas zachytím v tých zostavách. Čiže m, oni a, ako keby sa stále spoliehali a v tom má tréner aj spravdu na to, že to budú ťahať tí istí hráči. Veľakrát to proste býva, že keď sa tam ten e, mladý Vajs postaví, tak oni mu tu tie lopty budú dávať a budú čakať, že sa stane zázrak a že niečo s tým spraví, ale oni sa mu potrebujú ponúka, alebo teda on potrebuje, aby, aby, sa dodávali do nejakej ponuky. A, a to nemusia byť len kry, krydelníci, to už môžu byť aj krajní obrancovia a to môžu byť ďalšie samozrejme posty. Tá ponuka, tá aktivita, to na, to, tam nabehané kilometre a trošku to tam rozvíriť a to mi tam chýbalo a to, to si myslím, že trener Weiss má absolútne pravdu. Po, Poznáme jednu, jednu takú zaujímavú vec, že, že v každom týme sa objavuje niekoľko hráčov, ktorí by boli preslován zaujímaví. Teraz to povedal aj na Margo Podbrezovej, že takých dvoch troch by si vedel predstaviť. Však sme videli, ktorí tam podávajú dlhodobo dobré výkony a ktorí aj teraz... Tá Podbrezová hrala naozaj veľmi slušný futbal, ale ja som trošku... Neviem, také polemiky. Myslíte si, že sú to hráči, ktorí by Slovanu vedeli pomôcť? Akože, dajme tomu, už v tých e po zápasoch európskych? No v, v európskych to... to neviem, ale ono sa to vždy ukáže, až potom príchode do Slovana. Však vieme už, aj koľko rokov dozadu veľakrát sa stalo, že boli hráči, ktorí boli vo svojich tímoch naozaj nosní, absolútni, buď kanonieri alebo režiséri hry. No a ako nahlé prišli na tehelné pole, tak zistili, že ten tlak je zrazu úplne iný ako v tých iných kluboch. A niektorí ho zvládli, ale bola aj veľmi veľa príkladov a prípadov, keď nezvládli ten tlak a po polsezóne, posezóne bol koniec a odchádzali preč, alebo respektíve zohrievali lavičku. Čiže ťažko povedať, že či by zvládli ten tlak, to by sa ukázalo podľa mňa, až keby naozaj sa v tom Slovane ocitli a museli by zaň hrať. Ja ti poviem niekoľko mien, ktoré si viem predstaviť v Slovane. Určite k Trnovskému brankára, ktorý, ktorý by mohol zísť aj z našej ligy. Nespomenul som Aďa Chovana, ten pravdepodobne teda zo Slovana odíde či na hosťovanie, alebo nejakým iným spôsobom, to je otázne. Viem si predstaviť Tajva, ktorý dal Hetrigu, určite Krstovič, určite Káčer. To To si povedal všetko hráčov, ktorí nemyslite ja si... ale... nemysliteľné, aby podľa mňa doslova prišli, lebo Trnava sa tiež nechce oslabiť. Určite nie je mérška mý to mi napadli, ako první. No, to tak... do, dobre, ale musíme sa baviť asi reálne o tých hráčoch. Ja by som skôr myslel na hráčov, ktorí v slováne možno aj boli. A dnes podávajú fantastické výkony, že, že keby, keby sa. Keby sa v tomto smere zmenila trochu politika v tom klube, a to hovorím o Davidovi Hrnčárovi, ktorému síce končí hostovanie, ale podľa všetkého tá obcia tam je a ako som ho čítal aj medzi riadkami, tak on sa už proste na tehalné pole vyzerá skôr, Ale ten Bevar nepostúpil, obod nepostúpil. Obod nepostúpil, no tak uh, uvidíme, ako to, druhé líka, ako to, v druhej ako to to si ale... myslím, že dlhodobo nie je úplne dobrý plán. Ale to, tu, tu, o takýchto hráčov, napríklad bráťa Salerovci, Bývali hráči Slovana. No dobrá, ten jeden už je vo Fejnorde z nich. E, ale, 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 ale prečo ale... išli do Žiliny? Prečo si Slovan takýchto hráčov nevie udržať, ustrážiť, odhadnúť? Dnes vás opäť v U 17., v U 19. zaujímavých hráčov, ja som zvedavý, či sa opäť nebude opakovať situácia, aby im tí, tí najzaujímavejší opäť neodišli. Však tí bratia Saverovci sa už vtedy ukazovali, len, len práve tá situácia bola taká, že videli, že cez tým mladým hráčom sa tam proste ten priestor nedáva, no tak sa vydali cestou Žiliny. A to, tu si myslím, že niekde by sa mohla trochu tá politika v tom klube zmeniť. Nemusí hľadať slovan mladých hráčov vonku, keď ich má doma. Dobre, tak spomeniem iné meno, Artur Gajdoš, ktorý bol vyhlásený uh, ako objav sezóny, ale on až taký objav nie je, pretože on debutoval ešte v roku 2020 ako 16-ročný chlapec. 16-ročný chlapec absolvoval 6 ligových zápasov, jeden z nich zhodoval okolnosti aj proti Slovanu. A teraz patril medzi najvyťaženejších hráčov AS Trenčín dal 6 gólov. A a veľmi zaslúžene bol aj v nominácii a aj v základnej zostave na majstrovstvách sveta 20 ročných. Čiže aj toto by mohol byť. Ale mňa otázka znie, že či naozaj neplatí to, čo už spomínal tréner Weiss v zime, keď sa bavili sme o príchode polievku, že ako náhle slovenský klub zistí, že o jeho hráča ktorý je istým spôsobom možným aj predajeným artiklom smerom za hranice, nielen vo vnútri Slovenska, má záujem Slovan Bratislava, tak si vybíta také peniaze, že ten Slovan jednoducho nezaplatí. Toto bolo aj v Čechách, aj v súvislosti so Sláviou. Tam sa vie o tých čínskych peniazoch, ktoré vlastne tam boli tlačené a každý to sa snažil využívať. Už to neplatí a už, už tiež si tí, tie kluby uvedomujú, že cez tú Sláviu sa tí ich hráči môžu následne ďalej predať. Určite je to tá jednoduchšia cesta, ako si vymyslím teraz Baník Ostrava, alebo Sigma Olomouc, alebo Liberec, Mladá Boleslav, kdokoľvek a brať percenta z ďalšieho predaja, z ďalšej provízie a, a tam Možno, že hovorím, nájde sa cesta a pochopia to aj na Slovensku, že cez že, ten Slován. A nemusí to byť, môže to byť v následnej sezóne, to aj, ja opakujem, nech tam ide aj Dunajská streda, nech tam ide Trnava do tých európskych pohárov. Pod Musíme my podporiť tieto týmy a môžu na tom potom zarobiť a byť z toho získoví aj ďalší, aj tí slabší. Určite áno, veď preto sú tam tie klauzule, že z ďalšej čiastky sa to niekde šplhá niekedy aj na 50%, čiže je to vždy dohoda od dohody a tie menšie kluby v úvodovkách, ktoré nehrávajú tie európske súťaže, nemajú možnosť prezentovať svojich hráčov na európskom fóre a na to sú tu práve tie Slovany, Dunajské stredy, Trnavy a teda mužstva, ktoré majú ambíciu hrať tieto súťaže. No ale každopádne som zvedavý, ako sa to v reálnom čase podarí, lebo ten čas medzi tým dvoma sezónami zase taký dlhý nie je. Ako sa to podarí trénerovi Vajsovi a vedeniu Slovana podľa jeho predstav, aby <coughs> to teda už malo byť teraz, zmeniť to stvo. Vieme, ktorí, to sme sa bavili, ktorí majú ostať, všetci tí skúsení majú ostať, lebo vidno, že ešte stále majú kvalitu, kondíciu a danosti na to, aby ten Slovan vedeli potiahnuť a pomôcť mu. A teraz som veľmi zvedavý, že tí, o ktorých sa tu bavíme už do aleluja od jesene, že nesplňajú parametre náhradníkov pre Slovan, že nie sú tými, ktorí vedia zaskočiť za tých, keď potrebujú oddychovať tí nosní, tak som strašne zvedavý, koľko z týchto náhradníkov, neschopákov v úvodzovkách pôjde preč, a koľky hráči a aký a odkiaľ, či to budú aj nejakí mladí Slováci, či to bude možno polievka, či to bude možno nejaký ďalší iný typ zo slovenskej ligy, prídu do Slovana a nakoľko sa teda zmení aj tá konkurencia a schopnosť v samotnom týme, že budú vedieť zaskočiť a alternovať na tých jednotlivých postoch a koľko z tých doterajších, na ktorých trener Weiss zápas čo zápas hromží, pôjdu proste z teholného pola preč. No, môžeme si spomenúť na zimu, a zimné prestupové obdobie, kedy vlastne Slovám v posledný deň predstavil tri posily a z toho dve sa absolútne neujali, neuchytili. Takže môžeme sa o tom jedine o, o Malíkovi e, rozprávať, že naozaj bol prínosom pre tú ligu, strieľal dôležité góly v niektorých chvíľach, ale ani z Uberu. Na to, že tam pol roka sa s ňou pripravovala 100% či čiže tak to už vôbec ako to... To bolo, to, bolo, to bolo z výstrel vedľa, ale ak sa nemýlim, tak mali tiež je iba na hostovaní. Takže, takže no a to... tiež, ja sa neukázal, že by bol nejaký ultrastrelec, lebo tých uh... šanci potrebuje hodne teda na to. Aby na ňom je ešte veľa roboty v každom prípade. Uh, ja sa bladý... teším na, tú, na, tú, na to leto a teším sa opäť, ako budú pracovať aj, aj v iných tímoch, ako sa posilní. Ani nie je hráč Trnávy, tiež majú oňho vlastne záujem, aby sa im to podarilo a už sme spomínali niekoľkokrát Kalmára s Krstovičom, čo sa bude diať v Dunajskej strede. strede. Tak. Ja som neskutočne zvedavý na Košice, akým spôsobom sa posilnia, lebo tiež to avizujú, že teda nechcú hrať o záchranu, ale rádi by sa niekde v tom strede, ale asi tá, druholi, tá kvalita, s ktorou postúpili z druhej ligy, úplne stačiť na to nebude. Ja sa teším na to prestupové obdobie, čo sa bude na Slovensku diať. Teraz nám asi aj dosť naznačí, ako sa baví, že aká je tá kvalita, povedzme, druholigová Košica. Samozrejme, že sa budú musieť doplniť, ale tí nováčikovia z minulej sezóny sa teda etablovali veľmi, etablovali dobre. veľmi dobre. A teraz som zvedavý na tú konfrontáciu Tatrana Prešov, ktorý v závere tej druholigovej sezóny stratil dých, ale teda či sa zmobilizuje a opäť nájde tú formu, ktorú mal a čo spraví so Zlatými Moravcami, respektíve čo spravia Zlaté Moravce s ním, lebo tá konfrontácia bude naozaj zaujímavá. Druhý tím druhej ligy s predposledným celkom prvej ligy. Zlaté Moravce ešte živili nádej, že by sa tej baráži vyhli, ale hneď v 5. či 6. minúte si dali teda naozaj neskutočný, Veľmi veľmi Vlastný, gol. vlastný gol. To, to som teda Ako... naozaj dávno nevidel, niečo takéto, ale to je smola. To, no ani, je, jeden z nich, ale... ani jeden z nich to proste, to, keby si zopakoval a povedal, daj tam center. A uh, uro nadstrel ho ešte raz, tak to... Keď to Samozrejme, no, no, robita, že dá. takýto zápas a takýto goal si fukne že na začiatku a potom... No, už to je... te... A prehrali to 0-1. Teda sú v tej baráži zlaté moravce. Ja som veľmi zvedavý, či z toho Vion z tejto brindy vybrdne, alebo či teda pôjde o poschodie nižšie. Spomínali sme prestupové obdobie. Uh, Ivan Pontrik mladší doslova vypustil Gina z flaše po zápase uh, s Podbrezovou, keď uh, avizoval, že... Prestup, trvalý prestup Čakvetadzeho, že je aktuálna téma. Dlho to bolo nezaplatiteľné ako táto transakcia, ale teraz sa vyjadril, že robia všetko preto, aby si ho udržali, aby to urobili buď na predĺžené hostovanie, alebo teda na tvrdý prestup. Tak fanúšikovia Slovana samozrejme vo vytržení, lebo je to skutočne obrovský miláčik publika. Veľmi dlho tam skandovali jeho meno na tom rozlučkovom zápase a nielen na ňom, ale v podstate odkedy prišiel, tak sa zapísal do srdc Belasich ako mimoriadny talent, ako hráč. Takže aj toto bude zaujímavé Dobre, sledovať, tam ako to dopadne. Tá cena, tak sa, keď sa nepletím, tam za 10 miliónov eur sa... V, uh, je to cena cca 10 miliónov, ale preto hovorím, že možno špekulujú aj nad nejakým predlžením hostovania. Ťažko povedať. Lebo neviem si predstaviť, že by slovenský klub, slovenský klub a aj, aj Slovan zaplatil do ligy a tak bude hrať aj európske poháre ako on ale... je zaujímavý artikel aj smerom von, čiže následne je asi celkom zaujímavý predajný, len to je strašne. slovenské, slovenské ligy, pomery, to, je to je by musel Slován, by som povedal, prekvapiť nejakej lige majstrov v skupinovej fáze, alebo aspoň v európskej lige s nejakými silnými no, týmami, no a musel by sa, ale musel by sa čakať, že tam ukázať v tých zápasoch a vtedy by možno, že ho vedeli predať aj za slušné. Slušaj, Uvidíme, do, akej, do akej miery ja je to Ja by som zároveň... za, takých, za takýchto, za jednoho, taká veľká. To my nevieme, lebo my nevieme. Možno tá cena už nie je taká veľká. Samozrejme, všetko je to o rokovaní. Možno, že a... preto nedával góly a nebo, nebo nemá štatistiky, aby si ju Mal to, mal to vymyslené? Mal to vymyslele. Kto naopak dával góly, bol Nikola Krstovič, dal 18 gólov, stal sa kráľom strelcov a presadil sa aj v poslednom zápase Dunajskej stredy proti Banskej Bystrici. Čo hovoríte na to, ja, teda ja už sme ho ja, rozoberali? Krstovič, fantastický útočník a aj v Čiernej hore v repre, keď som ho videl, tak je, je nesmierne silný, sebavedomý. Mi sa ten chlapec strašne páči, má, má, má drive, vynikajúcu postavu, jednoduché zakončenie. Ale ja sa na druhú stranu poviem, pre mňa je král strelcov pod 20 gólov v sezóne slabá vizitka. No, a teraz nechcem to ja Ja sa to je pravda, ale u neho asi zohrala aj úlohu to, že naozaj tu jar, on tak na striedačku musel hrať, lebo to svalové zranenie, tak ho zaraz zase a tak... neodohral veľa gól, veľa zápasov na jeseň v lige. Určite by tých gólov mal viacej, možno, že by mal aj tú 20 -ku. ale aká je to vizitka celkovo tejto lígy, čo sa týka tých strelcov, zákončovateľov, keď my tu máme takýchto dvoch hráčov, ktorí proste, kde je ten zvyšok? Kde sú tí strelci, tí ostatní? Tí Máme ostatní? 18, máme Krstoviča, 15, 15 golov, majú... Polijovku no, a Čavrič. Len, sú po len, len, vravím, ale no, koľko máme má, že... zápasov, kde sú, kde sú, kde sú strelci, kde, samozrejme, kde že kde to vychováva. Na, 20... Ja poviem, na 20, by to malo byť. ale 20... že to nevychovávame, ja tým chcem povedať, my tu nevie, nevychovávame si tu strelcov, uvidíme možno, že naozaj Jambor, to sa, k tomu sa dostaneme k tej 20 -tke. chlapec, fantastický výber miesta, a krásne góly, ešte na to, aby Slovenská liga strelil 20 gólov, je asi ešte skoro. A čím skôr neodíde, ako, ako opäť to dokáže. Ale to je strašne málo slovenských zakončovateľov a vôbec talentov. My tu, my tu proste nevychovávame tých hráčov. No áno, máme my... tam jediného slovenského takého strelca, to je Polievka. Ten už teda nie je úplne mladý. Najmladší. Hovoril som ti, že viem, kde sú tí strelci, tak mňa náramne tento víkend bavila Žilina, ktorá síce v Trnave prehrala 2-4, ale jej Bečko vyhralo 8-4 nad Dubnicou, čiže v zápasoch, dvoch zápasoch Žiliny padlo 18 gólov, z toho Žilinčania dali 10. Takže možno aj z týchto zdrojov Žilina to vie vyťahnuť. Z Bečka hráčov spomínal si Saverovcov ktorý... Ale áno, je pravda, že tie časy, keď napríklad vyhrával s, s počtom golov 28-29 Robo Semeník, ale... Strelcov. Šporár. Áno, ale bavme sa o Slovákoch. Mali sme tam, boli hráči, ktorí dávali góly, kedy si z in, v interi Silarnéme, ktorý potom išiel. Luboluhovi. Luboluhovi ešte predtým. Ako... No, ale, ale ten bol... boj bol tam napriek tomu, že boli cez 20 gólov ešte stále sa naťahovali Fabuš. a bili sa ako Fabuš. Ty... Ako, ako tu, tu strašne v tomto smere to, ale opakujem. Sledujem aj zápasy, už som to vrável, dorastú. Ďalších my nevychovávame, my nemáme tých hráčov tam nastavených, že by... Že by potom na to trpia tu... reprezentácie. No? Potom na to trpia aj, aj kluby vyššie, ale aj reprezentácie. Áno, bez ja hovorím, za... uvidíme ten tímo, Jambor sa ukazuje veľmi, veľmi zaujímavý, veľmi sa mi páčil, ale Fiji ich nepreverilo, ešte uvidíme v tých tí, tí ďalších súperi. Mne sa ten zápas páčil práve preto, že mi to prišiel ako nejaký modelovaný duel, kde si naši mohli skúšať veci. Ale to je až neskutočné. Ale ale, ale 4 góly v tomto v kontexte sa mi zdá málo. He, keď som to videl, keď som to videl to Fiji. Ja som žasol, hmm. Ja som zaž, žasol, že čo je možné, čo je možné, aby sa predstavilo na majstrovstvách sveta. Uh, Takže ty zober, ony... že strelecké pokusy 38 1. sám Jambor mal 13 streleckých pokusov v zápase, to nemá Hazanár. Hmm. Preto som povedal, že 5 gólov mohol dať určite a bol z toho sklam, sklamaný a frustrovaný, nakoniec sa mu to podarilo, ale vlastne z tej oceáne išli dva tímy. A nie je tam Austrália, a neviem ešte, že, že, akým spôsobom sa títo chlapci, čo museli mať Austrália za ročníkov, ale neviem, hej, nepozeral som si teda, ako to... Pokazal som autobus. <laughs> ja som si spomenul, <laughs> Či... ale pri... Či tam, bo, bo, čo, čo sa... Neviem, tam že stalo, toto, to, to, to akože... toto malo skončiť, bez urážky toto malo skončiť, 10-0. No. A práve v tomto kontekste... si... ja dám 12. 12 dali práve Nóri, keď ten Holand Hej. dal tých 9,0 9 9 minulý týždeň sme sa o tom bavili. No a práve možno toto je rozdiel medzi Amborom a Holandom, že on tie šance dokázal premieňať proti papierovo slabšiemu superovi, kde to uh, zatiaľ nie ale však máme teraz a, ďalšie... Ale šance, dva mali dva, je, š... šance mali aj ďalší, mali jasné, ďalší ale výber miesta má vynikajúci. Výber miesta Mie sa, má fantastický. Má výbornú, výbor. post, výbornú postelu, má výbornú strelu. asi chytil, bohužiaľ, deň zápas blbec. alebo deň blbec. Lebo naozaj, ak by mal taký deň, ako to niekedy chodí, že dáš gol takmer zo všetkého, no, tak on by sa za naozaj vylepšil to golové konto. On by patril určite medzi najlepších kanálnierov šampionátu okamžite. A v tej chvíli by nikoho nezaujímalo, že je to Fiji a keby tam svietilo 5 gólov v jednom zápase, tak opäť nehovorím, že cena, ale ten, ten no pamätam, záujem, záujem skáutoval. A... A... My, my si pamätáme majstrovstvo sveta 90, normálne seniorské, kde ešte Československo hralo spolu a zhodou okolností vo 4, 8 finále... No, bo... Kostarika bola. Bola Kostarika. 4-1. No. A nikto sa nepýtal, že je to Kostarika, že jednoducho nevedeli z kuhravého ubraní, ktorý bol od každého z, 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 nich o hlavu vyšší a 30 kg ťažší. 30 kg ťažší, aby jednoducho sa od neho odrážali ako figurky handrové. On dal hetrik, prestúpil do Talianska a nakoniec urobil Kariéru ako remeň. Áno, čiže... A to, to Vianove vás... doteraz o ňom rozprávajú. Vianove neviem, ale... či není najlepší strelec z histórie klubu. Ale to tie vlasy robili, to ten Lučo zrobil. Áno, áno, ale tak tie nosia ešte doteraz niektorí. <súdň> no nič, ďalším superom Ekvádor, ktorý na uplynulom šampionáte, ak sa nemýlim, bral medailu bronzovú, takže to bude veľmi ťažký súper. Ale to nemôžeš porovnávať. Ale... Musel určite by, nie, určite nie, sme... ale majú skúsenosti s týchto šampionátov. Museli by sme vedieť, ak by tam mali ja 6-8 hráčov, ktorí už odohrali minulý šampionát, tak sa môžeme obávať tým pádom, v tom, ale inak neviem. Ne, ne, neviem si to predstaviť. Juhoamerický štýl bude, to bude úplne niečo iné. To naši sa sa... No asi, hlavne, asi sa, sa pripravia na poriadnu tvrdosť, chlapci. Lebo... Určite áno. Aj, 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 si myslím, že behanie bez lopty, alebo vôbec, aj, aj, že tam, tam bude naháňanie, sa si pamätám, za zápas sme to hovorili na majstrov za sveta uh, juhoafrické. Proste keď sme mali Nový Zeland a následne Paraguay a naši sa veľmi ťažko dostávali k tej lopte a to pre tieto týmy juhoamerické, také, také bojovné, je to, je to, tak akože význačné, takže bude, uvidíme, no. som zvedavý na to. Pred týždňom sme sa bavili, že nevieme, čo máme očakávať od toho prvého zápasu z Fidži, tak už teraz vieme, že to bola jednoznačná naša preváha. A to isté si ja myslím teraz pred tým Ekvádorom. Na jednej strane ja mám fantastický pocit, lebo som videl, že tí chalani hrali fenomenálne, ale treba zopakovať proti akému súperovi a toto ma naplňa takým optimizmom. Ale trošku mám takú, nechcem to povedať obavu, ale som na špičkách, že ten Ekvádor bude fakt niečo úplne iné a teda neviem, čo mám od toho zápasu očakávať. Mm, uvidíme, ako tá ofenzíva, vieš, defenzíva nebola preverená, však oni sa dostali do jednej šanci v prvom polčase to nešťastnou malou domov a ten chlapec z Fiji si to ešte odkopol tak, že ani... Bo... ani, brány, ani ale ešte ho aj vykopal, ani roh, ani <laughs> nič si proste s tým neurobil. Ten, ten, naši sa asi, neviem, či na neho urobili bububu, bu, bu, alebo čo sa mu stalo. Čiže defenzíva nebola, nebola preverená, ofenzíva vyzerala zaujímavo. Mladý Sauer bol na nezastavenie, proste na jednej strane. Sa hovorím o Jamborovi, sme sa rozprávali, Gaži veľmi dobrý výkon, následne, keď tam došiel Marčeli, pod nimi hrali vynikajúco Gajdoš, Solgaj, Sol, Sol, Proste ďal, z pozície ofenzívne, to malo hlavu a petu, chalani sa nábehali, bolo tam my 36 si hovoril, streleckých pokusov, šanci, náznakov, proste uvidíme, no. teraz bude tá správna práva konfrontácia, ale no, vyzeralo to, vyzeralo to vynikajúco. My nevieme, aký, koľko levelov bude rozdiel medzi Fiji a Ekvadorom. A Ekvador musí, lebo prvý zápas prehral. Takže ten náboj tam bude a už sa na ten zápas... Samozrejme, že Verím, že to chalani zvládnu, lebo, jak ste povedali, ten potenciál tam je. A nechcem ani znevažovať to víťazstvo 4-0, ale pozeral som ten zápas celý jednoducho a tá kvalita, respektíve nekvalita toho súpera bola tak veľká, že mali vyhrať výraznejším rozdielom. No, aby nás ešte nemrzelo, že sme vyhrali iba 4-0, lebo vieme, že sa tam potom bude počítať aj, aj skóre, aby to tí ďalší súperi, keby tam boli nejaké remízy, najmä tomu, aby, aby, nás, aby nám to ešte nechýbali tie góly v konečnom účtovaní. Ale, a, a, druhá vec je, že aby nás nemrzeli nepremenené šance v zápase s Ekvádorom, tak ako sme ich nepremeniali. tam, keď možno, sa dostanú naši chalani do dvoch, troch šanci, ako mm -hmm. náhle nepremeníme, tak e, smola. Čiže to, v tomto smere tu si to vyskúšali určite, a dúfajme, tréneri, že tréneri, už to bude fungovať. Tréneri, však samoz, samotný Albert Rusná ako bývalý útočník, výborný, určite bude na apelovať a hovoriť o tej koncentrácii na to zakončenie, lebo bolo, toto možno bolo tým, že videli, že tak ľahko prichádzali tie šance jedna za druhou, že no však príde ďalšia, však príde ďalšia, ale tá koncentrácia by mala byť taká, že jednoducho ty tie góly dáš a keď je super takýto, aký je, že nasúkaš, koľko sa do neho zmestí. Uh -huh. no Angličtine by to určite, alebo Nemci, pre, pre, predpokladám, že by im naložili toľko, že by netraf, netrafili zo štadióna vonno. Vráťme sa na chvíľku ešte do našej ligy. V nedelu bolo vyhlásenie ankety o najlepšieho hráča, trénera, objav sezóny, 11 roka a túto anketu ovládli Vajsovci. Vladko Vajs mladší sa stal najlepším hráčom ligy, najlepším trénerom potom jeho otec Vlado starší. Čo hovoríte na tieto výsledky? Ono bolo hlasovanie aj vlastne samotných hráčov, aj oni si zvolili vlastne mladého Vajsa za najlepšieho hráča, čiže to už je znakom toho a asi v oblúbe ho nemusia mať ani, ani oni ako protihráči, ale musia aj sami uznať, že bez debaty a to, na tom mm. sa asi zhodneme no, aj my, strane, že ja lepší myslím, futbalista Slovenskej lige proste nie je. Ja to si myslím, je, že keď sa bavíme o futbalových veciach, tak to každý jeden, ktorý tu, tý, z tých hráčov alebo protivníkov uzná, že je to geniálny futbalista a jeho otec, že je výborný tréner. Po zápase práve no. tréner Weiss povedal, že vláda nechcel dať mladého hrad lebo tri týždne netrénoval, ale že si to doslova vydupal. No a on lietal po tom ihrisku. Napriek tomu, že tri týždne netrénoval, tak rozdával prihrávky bolo ho plné ihrisko, Malíkovi tam naservíroval minimálne dve tutovky. No každopádne, je to futbalista, s ktorým nie je nuda na trávniku a ani mimo trávnika čo si budeme hovoriť. No, tí, ktorí fandia Slovanu, tak ho budú velebiť, majú ho radi, lebo sú, majú belasé srdce a idú za tým. Áno, tí, ktorí Slovanu nefandia, respektíve ktorí Slovan nemajú radi, respektíve nenávidia, tak nenávidia samozrejme aj mladého Vajsa, ktorý samozrejme nemá vôbec žiadny problém s tým, aby, a veľmi rád to robí, ich provokoval. Pr Prilial proste do ohňa olej. No, tak ako to urobil po 11. rozhodujúcej na Žitnom ostrove. No a samozrejme, nebol by to on, ak by sa mu opäť nepodarila nejaká takáto zábavnosť. A som, ja som naozaj veľmi zvedavý, že keď sa oni naozaj stretnú s Martinom Škrtelom iba tak, že jak my keď treba si ideme si zahrať alebo na pivo alebo pokecať na kávu, že ako sú oni na tom spolu, lebo tieto ich akože prekáračky a naťahovačky a hecovačky, sú teda ako už povestné posledné roky na Slovensku, šľaké odkazy cez jednu televíziu, cez druhú, cez jeden internet, cez tretie médium, také onaké. No teraz samozrejme bol na koni Vlado, lebo tak Slovan, slova má titul, tak si to vychutnal. Tak si to vychutnal. Otázka z Bude mať tých zástancov, ktorí povedia, dobre urobil, vrátil mu to rovnakou mincov, iní povedia, mohol sa na to pozniesť, mohol si ho natrieť na chleba, možno trochu inak. No. A ja som presvedčený o tom, prepáž, že len taká krátka psúka, že oni dva si možno už po zápase telefonovali no, a po týchto, týchto gestách, ja... lebo oni, oni sú asi vo veľmi dobrom vzťahu tom... a toto robia z takého plezíru, by som povedal. Hey, robia z toho trošku cirkus, trošku zábavu, ja si myslím, že oni sú v tomto smere tam, akože nadveco a tam oni nejak ne, nemajú nejaký problém. Na ihrisku si nič nedarovali, teda hlavne Škrťo, škrťo Vajsovi, tam to bolo vidieť a cítiť, ale... To, ale opäť poviem, no, toto je taká tá rivalita, kto to chce robiť, nech to robí, je to stále lepšie, ako ísť na, na, tribúny rodinných príslušníkov, tak ako sa stalo Alkmar Vezdem a podobne, a vyprovokovávať nejaké, nejaké proste bitky a, a, niečo obdobné, ale toto, toto, proste v futbalu patrí, či sa to niekomu páči, alebo nie, tam je to spomínané, že nie je to proste divadlo, no, tak to, tam, to, to tak je, no, čo si budeme tu hovoriť. A každá jedna téma, ktorá sa zapojiť do toho futbalu a rozvíriť nejakú debatu, tak ja som za to, že je to plus. Samozrejme, pokiaľ to neprekročí isté hranice, ako si hovoril v tom Holandsku, tam táto sezóna bola dosť čierna v tomto smere, ale tak. No, im tam Tešíme išlo. sa z toho, že Hansko tam získal titul. Im tam išlo, ale keď už som, som o to, na to naviazal, videli ste to video toho Chrisa Nola vlastne chlapíka, to je, to odporúčam všetkým si nájsť ja, na videl som. chlapík 58 ročný Á, elektrikár áno, sa ale postavil. Áno, ale 2 mal? 150 m? Dobre, ale, ale zhadzoval ich jedného po druhom, proste zachránil, urobil totálny hrdina West Hamu, na záver samozrejme nechybal tradičný, tradičný odkaz, ale on tam stál, tých 40-50 radikálov, tam si myslelo, že tam vybehne, neviem, čo tam budú robiť, a on ich tam lískal, jak starý otec, proste jedného za zhádzoval z tých schodov. Ja som myslel, že sa počúra normálne. To, bolo, to bola krása. Či išli dvaja, traja zavesení, okamžite ich zhodil. Keby si to natočil ako parodiu, tak by si toho možno neveril, že to tak naozaj môže byť. Bol dotrhaný, dostal do oka, akože pre mňa klobúk dolu, že sa niekto takýto postaví a hlavne s tými zasranmi tam urobil takýto poriadok. Takže klobúk dolu pred ním. V Holandsku získal titul Hansko, v Dánsku získal double Denis Vavro, takže gratulácia aj do, do Kodane. Myslím si, že znova výborný impuls pre reprezentáciu. No včera aj Neapol vyhral nad Interom Milano, akože musíme povedať, že, musíme povedať, že tým Slovákom v tomto smere, žiaľ. ja Londro Duda si, si asi pol roka nezahrám a nejaké vážnejšie problémy, ale áno, pre Slováko by to mohla byť sprúha pred tým ďalším kvalifikačným zrazom. a a verme, že tréner Kalcona bude mať, bude mať dobrý, dobrý výber, že sa mu podarí nájsť tú správnu chémiu a že to slovenskému tímu, ktorý má takéto úspechy, že, že mu to pomôže. Šránc výborne, Haraslín sa ukázoval v dobrom smere stále, čiže našťastie jediní tí brankári nám nechytajú a som... Z toho trošku prekvapený, prečo nedostávajú priestor. Že vôbec, lebo, už nejde, že vôbec. lebo už tam nemá sa ani čo strátiť a neustále sedia na lavičke, ale viem, že v tom Anglicku je to Toto proste. To ja vedel o rozprávať. Že je to proste tak, že keď sa vybere jednotka, tak je to, je to už proste stabilné, ale je to hrozné. Musí to byť neskutočne frustrujúce a, a nepríjemné vlastne nemať absolútne mať minimálnu alebo žiadnu hernú prax pre Brankára. Tým Howard bol absolútnou jednotkou Evertonu a ten Janko čakal na tú príležitosť a keď sa ten Howard zranil, ak si dobre pamätám, tak Everton hral zo City a senzačne Everton vyhral práve po fenomenálnom muchovom výkone, ale napriek tomu, ako náhle sa Howard dostal znova do normálneho zdravotného stavu, vrátil sa do tej brány a Janko teda... Mucha opäť čakal. Takže toto je presne o tom Anglicku. Čas nám neúprosne uteká. Poďme ešte rýchlo do Nemecka a do Španielska. V Nemecku sa počas víkendu konala výmena stráži na čele tabulky. Dortmund zvíťazil, Bayern naopak prehral a kolo pred koncom má Borussia všetko vo vlastných rukách. Posledný zápas s Maincom, ktorý mimochodom v minulosti trénoval Tuchel, momentálne tréner Bayernu, ale Myslím si, že kvalita je na strane Dortmundu a posledné kolo v Nemecku rozhodne o majstrovi. No ja som pozeral Dortmund v Augsburgu a musím povedať, že to nemal absolútne jednoduché, že, že Augsburg hral ako keby... Napriek tomu, že hral motiv vlastne o 37 minúty vylúčené. No. Motivovaný bol, vyzeralo to, že červenými dresmi nejakými no. ďalšími, lebo to, to proste bolo ako keby... A hral, pozeral som to ja, bolo to zaujímavé. Ma to, ma to prekvapilo, išli si pokrk, po krku, po krku si išli... Sa až presadili. Takže... Ale, ale potvrdil, že má streleckú formu, našťastie potiahol Borusiu. Ja to Borusii tento rok prajem aby... Vždy je to oživenie správne a, a podľa mňa pre ligu je to lepšie, ale toto, toto proste tu nám môžeš povedať, že rozhoduje sa iba na trávniku a Bayern podľa všetkého urobil chybu. No, chybu s Tuchelom a s Osmanova. Mal aj ťažkého supera Bayern. Mal čo, tretie Lipsko tam prišlo. Ale, ale, ale celkovo ten, no, to, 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 to obdobie to, to výmena, od, od tej, Tá výmena od tej výmeny strážim, to bolo... To, to je veľmi nešťastné riešenie sa to ukázalo byť a myslím si, že už to, už to Dortmund zvládne a po desiatich rokoch teda sa nadvláda Bayernu skončí. No ale kto má nad vládu absolútnu hľadisku, to je Borussia. Za posledných 12 rokov 11 krát mali najvyššiu návštevnosť a iba raz ich predbehol Bayern, aj to bolo v sezóne, keď nastupoval COVID, keď tá krivka návštevnosti prudko klesla, čiže určite si to aj dortmundské publikum zaslúži, pretože suverene v najvyššom počte navštevujú zápasy. Tak oni, oni, aj keď sa im nedarilo, a oni mali stále pernamentkárov vypredaných a, a 80 tisíc, ak sa nemýlim, je na štadióne kapacita, proste to tam, to, tam, to tam, žije a áno, presne, ako si povedal, fanúšikovia, už len kvôli tým fanúšikom si ten Dortmund, ten titul zaslúži. No a fanúšikové reálu, podľa mňa, tí sú šediví, alebo neviem, akí chudáci, lebo tí, čo zažívajú Ty v poslednom týždeň to, čo, a to... s nimi urobil Manchester City v Lige majstrov, tak to, ja som teda, asi sme predpokladali, že City vyhra, no ale, takto? ale takýmto spôsobom, no zahambili ich neskutočne, ale, ja sa vrátim takému jednému momentu, že, že čo, je, čo, je, dôležité a rozhodujúce. Že ja, ja vždy kritizujem to Guardiolo systém herný, a nepáčia sa mi niektoré tie veci, ale tu na, ako to City naháňalo ten, ten reál, a komu znechucovalo ten futbal Holand z jednej strany, Gríliš z druhej strany, proste nedali im ani, ani, ani minút, čo minú sekundu na to, aby si tú loptu dokázal v kľude upokojiť, prebrať, nastaviť, aby mohol robiť nejakú rozohrávku. To aj pre nich bolo, bolo vysilujúce, ale tomu reálu ten futbal totálne znechutili a musím povedať, že, že potom si ich vychutnali sa naložili im čo sa dalo a gratulácia no, v to bolo absolútne poniženie potupa oni nevedeli z toho 15 minút hry úvodných 15 minút hry Real Madrid 13 prihrávok tak to je Asi cez no, 120 oni, to je... oni z toho, ale oni si s tým nevedeli rády, nevedel nikto nevedel Modrič nevedel Benzema bol bol te bol nezvestný. Viniciusa, keď som videl tam, hodí si loptu krásne, už vidí sa na krídle, jak si to tam ide, buď si to navedie, vymyslí nejakú kľúčku 16, keď zrazu Walker, že šš, okolo neho ofičí, 32 ročný, hodí sa aj rokov starší obranca, krásne čisto mu odobere loptu, otočí sa a Vinicius si len pozerá, kde sa nachádza. A to akože. ešte že... povedzme, že Kurto a chytil minimálne 3-4 ďalšie... góly, čiže to za klobúk dolu. Čiže, čiže tam... sa z toho, či neoklopal lebo... nie aj počas víkendu. Pre s Valenciou a už je zase tretí v tabulke. Hm. a predpokladám čertovský rád, že sa tá sezóna končí No Ancelotti už potvrdil podpísanie vlastne na ďalšiu sezónu čiže ostáva na Reále a myslím, že tam tiež bude asi dusné leto už vyzerá to trošku na prestarnutý z, z, z časti niektorí tých hráči, ale áno, tam sa veľmi dobre ukazoval Kamaminga Čuámenu si sa tiež nevyšiel ten zápas nejako, ale tiež sa teším na to, čo sa s tým Reálom bude diať a, a, a v akom nastavení pôjde do ďalšej sezóny a ja Ancelottiho mám rád, takže Ancelottimu verím, že urobí opäť silný tým. Silný tým sa tu stretne aj o týždeň v prvej lige, takže Prado, ja? ďakujem. <laughs> o, Pekný, ďakujem. Deň, Pekný deň, ďakujeme. Pekný deň, majte sa, dovidenia.